Nový rok, nový začiatok. Máš pocit, že potrebuješ jemnú očistu a podporu svojho metabolizmu? V tomto videu ti ukážem 5 spôsobov, ako môžeš využiť esenciálny olej grapefruit, pretože grapefruit nás učí, ako rešpektovať naše fyzické telo a hlavne, keď s ním zle zaobchádzame. Napríklad drastickými dietami, skrývaním pocitov za jedlom alebo inými formami závislosti. Tu sú moje tipy, ako môžeš využívať esenciálny olej grapefruit. Prvý tip, daj si kvapku priamo do dlani, pošúchaj rukami a vdychuj priamo z rúk. Druhý tip, daj si kvapku až 2 do pohára s vodou a popíjaj počas dňa na podporu metabolizmu a jemnú očistu. Tretí tip, grapefruit sa veľmi dobre mieša s peppermintom, takže si ich môžeš namiešať do diffusera na podporu motivácie. Štvrtý tip, ak máš problematické partie na tele, zober si frakciovaný kokosový olej alebo telové mlieko, zopár kvapiek grapefruit a aplikuj na brucho alebo na nohy. A piatý tip, využívaj v kapsuli na zníženie chuti na sladké. Ak sa ti páčilo toto video a chcela by si sa naučiť viac takýchto tipov, pridaj sa na môj newsletter. Link nájdeš v popise alebo v komente.